Zajtra končím škola. Tam zoberiem a budem to tam robiť niekde na zemi alebo... Toto by bolo cool strašne, keby to dokončím. A páči sa im to. Že by to bol proste taký centrálny pís, lebo je to, že dosť veľké. A je to taký štýl proste. Neviem, mohlo by sa im to páčiť. Sú také zemité farby, nič výrazné, nič... Neviem. Dobre je to podľa mňa. Škola som to dokončil a teraz idem kúpiť rám. Takto vyzerá to pozadie. Neviem, či sa mi to páči alebo nie, ale tak asi dobre. Tento je strašne škaredý. Počkaj. Mám tu, že figurálne. Tak to idem ukázať. Toto nemá hlavu. Využité miesto, to je tiež celkom pohode pri tomto zátiši. Portrét, to sa nie je dobré. To je všetko. Idem robiť ďalšie plátno. Dneska už druhé vlastne. Potrebujem ho dokončiť a potom už budem šťastný. Takto rozložené tieto plátna. Tak. A ešte sú tu výkresy. A neviem, čo som dať. Mám to všetko hotové na háčikoch. A problém bol v tom, že ja si myslel, ono tam je toto totižto. Toto. To som si ukradol na dneska. Ja som si myslel, že ono to je také dlhšie a že ono to bude v pohode tu zacvaknúť. Ale není v pohode, čiže som musel kúpiť túto sprostosť. Teraz to môžem zavesiť takto, vieš. Také toto. Tu, tak, toto. To je riolit a ja mám ružovú žulu. A z toho je iba 300 € pre jedného tohto hodnotiaceho. Čiže spravím nejaké zátišie. No teď jdu na sever, ne? Přímo tam. Hej. A budem tu, že do večera... Čo? Teraz už... Budem tu do Vianoc. OK. Nevychádza mi to. Čuduje sa svet. Problém je, že všade. Neviem, to by mohlo byť. Ty vole, to vyzerá strašne. Na dnes koniec. 3,5 hodiny som tu. Budem pokračovať zajtra večer.
večer, aby to bolo v takom istom svetle. Zátišie už neexistuje. Wow. Tako to vyzerá. A ani neviem, ako to bolo. Čiže to nechám takto.